Pozdravujem všetkých fanúšikov slovenského Fortuna ligového futbalu. Za nami je 10. kolo a pripravený je teda veľmi, veľmi bohatý ďalší magazín Gól. Vítajte pri jeho sledovaní. Ružom Berok nešetril v prvej bitke o Liptov Nováčika a Mikulášu dal Mikuláša 2 mesiace pred Mikulášom. Trenčín zatiaľ úplne nenašiel čaro svojho nového štadióna a prehral tam aj v šlágri s Trnavou. Pohronie schytalo na Slovane Peťku a kľúče od kancelárie odovzdal dočasný tréner Zaďko. Ešte raz za všetkých zdravím, želám vám pohodu pri obrazovkách a pohodu štúdiu želám svojmu hosťovi, ktorým je Maťo Mikulič. Ahoj. Ahoj. No neviem, či si mal úplnú pohodu cez víkend, pretože futbal prináša rôzne situácie, rôzne momenty a jedným z najhorších je, keď v súboji treťoligových rakúskych tímov sa stretnú mužstva, ktoré vedú dvaja slovenskí tréneri, ty prehráš, navyše ten druhý tréner je tvoj kolega. No to je katastrofa. Nespomínam si na taký zápas. Ale áno, stáva sa to niekedy, ale budem mať o to väčšiu ambíciu a takú motiváciu zase do odvety. Prípadne dáme výpoveď Majovi Tomčakovi, aby sa ti nemohol dlho smiať. Tak, tak. Ale stihol si sa venovať aj Fortuna lige a to je na tebe úžasné, že si veľmi pracovitý, máš prehľad, sleduješ veci, takže neušlo ti nič z odohratých zápasov 10. kola, neušlo to ani nám a s Maťom sa najskôr aj s vami pozrime teda na rezultáty, ktoré prinieslo dianie na 6 štadiónoch. Až v samom závere sa z víťazstva tešili aj hostia, teda trnavský Spartak udržal nulu a vyhral v Trenčine 1-0. Proti Trenčinu udržať nulu, to je vzácne, pretože je to ofenzívne mužstvo, ale Trnava ukazuje absolútnu suverenitu, čo sa týka tej elitnej obrany. Zatiaľ iba 4 inkasované góly. Vidíme, že Dac vyhral nad Vionom v 6-gólovom zápase a 6 gólov padlo aj na Slovane, takisto v nedeľnejšom dueli najlepšieho útoku proti tomu najhoršiemu, takže Pohronie, ako som už pred chvíľočkou povedal, naďalej prechádza veľkými zmenami. Ty, keď vidíš, Maťo, tie výsledky, čo možno zaujalo najviac teba? Pravdepodobne ten, o ktorom nehovorím, a postarali sa o to Žilinčania? Bez pochyby, samozrejme, že od Žiliny očakávame, že bude úspešná aj v takýchto ďalekých destináciách, akým sú Michalovce, ale no, evidentne prechádzajú takou mikrokrízou a tie výsledky určite nie sú také, aké by si prijali. Uh-huh. Tabuľka sa týka práve aj Žiliny, pretože Šošoni netradične na túto sezónu už nie sú v top 6, sú na 7. mieste, zvolili zaujímavé futbalové rozostavenie svojich výsledkov 4-2-4, teda 4 víťazstva z 10 zápasov, to je na ich očakávania nepochybne málo. Tí najlepší, keď sa na to pozrieme, Slovan aj Spartak, majú po 7 víťazstiev. Na chvoste dve mužstva, ktoré predovšetkým nebodujú vôbec vonku. Sú s nulou aj Vion, aj Pohronie. Mikuláš je malilinko nad nimi, hoci v uplynulom kole sa im nedarilo. Takže tu je pohľad, vidíme, že aj Senica už nedrží tú líniu hore. Tak, tak. No, mňa najviac, samozrejme, že aj z tejto tabulky je také prekvapujúce postavenie Ružomberka a Michaloviec. Chytili dobrú takú sériu, nesú sa na také dobrej vlne a automaticky, keď vyhráte 2-3 zápasy po sebe, tak vás to hneď vystrelí do tých popredných priečok. Predstavme sa pri Ružomberku, pretože v tých prvých kolách aj možno v našich magazínoch sa Ružomberčanom až tak dobre nesledovali. Tieto materiály videli to, ako síce oni hovoríme ako mužstvo, ktoré neprehrávalo, pretože prehrali až s Dunajskou Stredou, na strane druhej nevedeli vyhrávať. Niečo tomu chýbalo, ako keby ozaj tá odbrzdená ručná brzda a teraz je to mužstvo, na ktoré sa dobre pozerá. Áno, Peťo Struhár myslím, že našiel ten správny recept a najmä aj chalani zistili, že sa dá aj vyhrávať, čo je veľmi podstatné a teraz prakticky zdemolovali Tatran. Áno, k tomu sa dostaneme, ale predsa, keď už si naznačil tému Petra Struhára, jedna z nových tvári na lavičke Fortuna ligových tímov a predsa nie človek, ktorého by sme mali diskvalifikovať, pretože jeden z tej nastupujúcej mladej generácie, nemal to ľahké, prišiel po ikonickej dvojici Haspra Sapara. Čo v takej chvíli musí tréner ako prvé zvládnuť? Tak samozrejme musí si vybudovať taký rešpekt. To, že čo vlastne dáva alebo štepuje svojim hráčom, tak že to funguje na ihrisku. Ako náhle ich o tom ten tréner presvedčí, tak hráči za ním pôjdu. To sa Peťovi evidentne darí. Ružomberok sa chytil proti bratislavskému Slovanu, kedy presne v deň narodenín trénera Vladimíra Vajsa 22. septembra dokázala Rúža pripraviť Slovanu prvú prehru v tejto sezóne a odvtedy sú nezastaviteľní. Pochopil to aj liptovský Mikuláš. Cez Bartoša, Slovana Adama Krčíka, Možiš dobre zareagoval na prihrávku. Potom teraz na riskátu prihrávku Lauru Gereč, ešte Lučná, toto musí byť pokutový kop. Naozaj nepremyslená prihrávka Ľuboslava Lauru. Matej Kochan sa rozbieha a prekonáva Matej Lučná s celou v ľavej žrdi. Dostatočne vysoko na to, aby si český brankár na jeho strelecký pokus nedokázal siahnuť. Takáč centruje loptu do pokutového územia a tam skáča.
pravej strane Luterán. Takáč však individuálne chcel opäť pretlačiť na Regalio, tedy udržal, pripravil práve Regalimu a Rybarenko sa dostane k strele. Tam bola tento na zvyšuje na 0-62 minúte, nech sa páči. Užoberok je pri chuti, Dalibor Takáč našiel Regalio, tá príravka bola trošku pomalá, Regali sa k nej napriek tomu dostala výbornou bombou. Matia Lukša, dorážka sa nevydarila Rybarenkovi, Ružomberok bol stále pri lopte, Gerec však o ňu prišiel. Dobre zapracoval opäť Dalibor Takáč, ktorý celú tú situáciu vypracoval. Opäť odrazená lopta pre Ružombečanom, Regali sa výborne utočil pokutovom územia. Jakub Švec už je v pokutovom území, hádže si to na ľavačku. Spätná prihrávka, ktorá našla Ludoslava Lauru a Vítkovský Mikuláš predsa len pokazil Ivanovi Krajčírikovi čisté konto. Pred zápasom, keď som mal rozhovor, som sa tomu venoval, že je to prvé derby. Vedeli sme, že chlapci Liptovského Mikuláša, niektorí tu pôsobili, že to nebude jednoduché. Ale ja som chlapcov motivoval, oni majú motiváciu na vás, ale vy musíte mať motiváciu na to, aby ste im ukázali, že vy tu patrite a oni nech zostanú v Liptovskom Mikuláši. Som rád, že Liptovský Mikuláš je v líge, má to svoj náboj tento zápas a jediná škoda je, že zápas v Liptovskom Mikuláši sa bude hrať v Poprade. Tešili sme sa, fakticky sme tu tiež čo si prežili, či už mládeži alebo váčku a mrzí nás to, že sme to v hlavách nezvládli trošku a ten výkon bol nedôstojný a my si to musíme k tomu sadnúť, vysvetliť a musíme ísť ďalej. S trochou nadsázky by sme mohli povedať, že Liptáci už sú malilinko zvyknutí na prídely, ktoré dostávajú vo svojej nováčikovskej sezóne, ale sú schopní aj dať, o čom sa presvedčilo po hrone. Tá nevyváženosť alebo aj nepredvídateľnosť ich výsledkových hry, možno ich strelcov, je normálna, keď je to prvá nováčikovská sezóna? No, bez pochyby, samozrejme, že tie výkyvy výkonnosti alebo herného výkonu družstva tam sú očakávané. Samozrejme, že jeden zápas vám vyjde, ale väčšinou aj teraz sme videli z tých highlightov, že boli to také individuálne chyby. Oni to prichádzajú. Samozrejme, že tá úroveň našej ligy je vyššia ako v druhej ligy, tak je to pochopiteľné, že väčšia kvalita súperov a k tým chybám dochádza. Jedna z vlastností, vďaka ktorej možno Liptovský Mikuláš postúpil do Fortuna ligy, je, že oni neriešia veci, že zbytočne sa nepozerajú doprava, doľava, nerozstýľujú sa. Preto možno neriešili to, že neboli najväčším favoritom na postup a išli si za svojím, dokázali to. Aj teraz vedia, že stále je to OK, len 10. kolo súťaže, nie sú poslední. Možno tie výsledky nie sú v každom stretnutí podľa ich očakávaní, ale zdajú sa mi takí, že sú v pohode, ešte nepanikária. Oni aj deklarovali, že idú si vlastne zahrať, že nemajú zase nejaké prehnané ciele, čo je zase veľmi, veľmi sympatické. A ako si povedal, moc sa nejak tým nezaoberajú. Podľa mňa ani toto ich, tento výsledok v tomto derby ich nerozhodí a v ďalšom zápase môžeme vidieť opäť možno plný bodový zisk. Poďme k ďalšiemu stretnutiu a to obstarali na východe republiky Michalovce a Žilina. Stretli sa teda dve mužstva, ktoré keď hrali spolu naposledy 3 zápasy, Šošoni v nich nastrelali 12 gólov a nestalo sa im od marca 2018, že by Michalovciam nedali gól. Tak sa pozrite, ako to dopadlo tento raz. Už pohľad na Ladislava Prešinského. Úvodný hvízd, začal sa zápas 10. kola futbalovej Fortuna ligy. Chyba aj na strane domácich. Rusnák posúva bičak Čianovi. Vahan páli sa raz, vyráža loptu presne pred Gona, ktorý loptu netrafil následne ideálne. No pozor, Ďuri šanci, ktorú nezvládol ideálne. Benjamin Saras sa zaskvel. No, Mendezová strela len tesne minula Petrášovu bránu. Šošoni potrebujú zvládnuť záverečné momenty úvodného dejstva. Čovčák môže nebezpečne centrovať loptu. Na prvú tyč tam boli náskoky a Petráš musel zasahovať. A dovolite však bude Magda. Popovic. Opäť Magda. Center do 16-ky. Čovčák v záklone. Čovčák sa dostáva k lopte a dáva. Igor Žovčák po hodine hry otvára
skore stretnutia a Michalovce idú prekvapujúco do vedenia. Prvá strela na bránu, plus menej strana znamená gól. Jilko vnútri pokutovú zemi a Jilková spätná lopta, obrovská šanca Nemčíka, ktorý nechal vyniknúť Saráza na brankovej čiare. Petráš a posledná príležitosť Šošonov. Lopta takmer prepadla za obranu, ale nie, už sú tu záverečné výzdy hlavného arbitra Ladislava Prešinského. Bol to troška, treba si povedať, troška aj o šťastí, lebo som hlavičkoval do protihráča a ostala lopta pri mne a tam už som zakončovateľ. Tam už som žralok, takže šťastie na mojej strane, takže som za to rád. Jediná vec, ktorá ma mrzí, že Žofa dostal žltú kartu a neviem, čo s tým mám robiť. Proste poradte mi, viete, pokutu mu dá teraz, viete, on sa nahnevá na mňa, nepríde. Je to patová situácia, no. Bohužiaľ, momentálne sa mi dali premeniať šance, ktoré si vytvoríme a to asi nás to nás teraz najviac brzdí, no. Keby ich využívame, tak tie zápasy sú úplne iné. Nevieme sami, kde je chyba, pretože máme tie príležitosti, tak ich nedokážeme premeniť. Môže kúsok šťastia nám chyba a naopak dostaneme gól aj z toho, čo by sme nemali. Takže musíme stále pracovať na sebe a zlepšiť v každom ohľade. Škoda, že náš program nemá 2 hodiny, mohli sme vám pustiť celú tlačovku Mira Nemca, ktorý si to naozaj užíval. Pre trénera Michaloviec to bolo ozaj špecifické, pretože proti Žiline vo farbách, ktorej získal množstvo titulov, či v hráckom alebo trénerskom pôsobení, ale zobral to s nadhľadom, tvrdí, že je na Zemplíne, že Zemplín miluje a je vidieť, že si to sádlo celé, že Nemec takisto, veď je to šnúra troch víťazstiev v rade pre Michalovčanov, ak by sme zarátali ešte pohár, tak dokonca 4 súťažné vyhraté zápasy v rade. Pre nich tá reprepauza neprichádza práve včas. Nie, myslím, že tréner Nemec by bol teraz určite najradšej, keby sa hralo stále ďalej, možno, že aj taký ten anglický týždeň, alebo naozaj im ide, i keď neviem, jak by bol Igor Žovčák na tom, že či by naozaj došiel, alebo neprišiel, alebo prišiel. Ale samozrejme, že Zemplínu sa darí, vychytili aj teraz možno takú slabšiu formu Žiliny a využili to a získali prakticky 3 body. Ja chápem Nemca, prečo nechce dať trest Igorovi za tú žltú kartu, pretože keď sa Žovčák naposledy nahneval, bolo to v jeho 4. zápase, alebo pri oslave 4. proti Trnave. Trnava tam vtedy vyhrala. Žovčák sa nahneval a odvtedy Michalovce nestratili ani bod, takže Žovčáka naozaj nikto nechce naštvať. Tá oslava v štýle Messiho bola takmer dokonalá. Aj Messi dal krásny gól v Lige majstrov. Ale podobnosť hľadať by bolo skvelé. Každopádne každý bojuje teraz na inom fronte, ale Igor Žovčák už dnes bude ikonickým hráčom, pôjde zrejme až do 500-ky, má psa, ktorý ho nutí behať dennodenne a neustále, takže drží sa v kondícii. Stačí to dnes vo Fortuna Lige na to, aby si mal úspech, možno práve proti mladým mužstvám ako je Žilina, že máš jedného takéhoto skvelého starého psa, keď už som toho psa použil, a okolo neho to vystaviaš. Údajne Miro Nemec povedal, že mu Žovčák v týždni alebo v pondelok oznámi, že ty priprav mužstvo a ja si v piatok pozriem, ako rozhodnem zápas. Tak neviem, ako to naozaj je, ako majú rozdelené tie funkcie, ale keď máte z takéhoto skúseného hráča, tak prakticky máte výhodu, lebo on jednoducho už ťaží z tých množstvo odohratých zápasov a keď niekto odohrá 400 ligových zápasov, tak už vidí prakticky, ako niektoré situácie, herné situácie môžu nasledovať. Čiže tá miera anticipácie tam je obrovská a to, čo mladí hráči možno nevedia, kde sa nejaká lopta odrazí, on to už povedome vie a práve je na tých miestach. David Ďuriš asi trafil klinec po hlavi slovami, že treba využívať šance, totiž aj teraz. Žilina 61% nedržanie lopty, nastreli na bránu 5-2, aj nastreli, bola Žilina aktívnejšia, ale nedali gól. To je kľúčové. Treba byť samozrejme, že ešte o mnoho sústredenejší práve v tom pokutovom území, lebo povedzme si otvorene, držanie lopty už dávno nie je ten ukazovateľ, ktorý rozhoduje zápasy a tentokrát je to iba potvrdenie toho pravidla. Myslíš si, že Žilina sa stáva čitateľná pre svojich súperov alebo pre protivníkov, ktorí sa na ňu pripravujú? Za chvíľu sa uzavrie vlastne celá tá prvá časť po reprezentačnej pauze a bude to mať Žilina ešte náročnejšie, pretože aj tí, ktorí sa ho možno poprehrávali, už nebudú hrať tak naivne? Tak Žilina hrá takým tým svojím klasickým systémom, majú tam určite také šablóny, ktoré používajú a častokrát ich využívajú v tých zápasoch. A samozrejme, že aj súperi nespia, analyzujú si Žilinu a dá sa ich prečítať. Dá sa ich prečítať a ako náhle potom aj žilinskí hráči neurobia niečo naviac, že neprejde jeden proti jednému, alebo respektíve jeden proti dvom, čiže naozaj niečo výnimočné naviac, tak veľmi ťažko sa potom presadzuje. Istým receptom na čitateľnosť v kádri je šírka práve tej lavičky a množstvo hráčov, ktorých máte k dispozícii. A to už je môj náznak toho, ku ktorému zápasu smerujeme, pretože Slovan má káder naozaj ohromne široký. Mohol si dovoliť napríklad po návrate z Grécka vymeniť až 9 hráčov v základnej zostave, takže pohronie by ho určite jednoducho neprečítalo a ani sa mu to nepodarilo.
Mráz ako keby na zlomok sekundy zapochyboval o svojom postavení. Teraz ľavačkou Mráz páli bočná sieť. Veľmi pekný moment pre Samuela Mráza na konci 9. minúty. Henty. To už je lepšia lopta. Smrhal. Smrhal. Krásna prihrávka. Smrhal. To je obrovská šanca. Mráz gól. Vonkajším priehlavkom strieľal Jaromír Smrhal. Hrdlička iba vyrazil. Tu sa pozrieme ešte raz. Áno. O to úplne škoda, že to nevyriešili lepšie. Aj teraz Rišo, že tú loptu netrafil v podstate do odkrytej brány. Pozor, vlastný gól! Jurij Medvedev sa len prizerá, ako si vlastný gól dal Richard Krížan. 34. minúta stretnutia o obrone vyrovnáva. Hrabiu. Demarko, videl som narýchlo jednotku na konci. Blahut neustrážil pri prvom góle Jaromíra Smrhala a teraz zle načasoval svoj výskok aj proti Vernonovi Demarkovi. A možno Demarko bude chcieť dať ďalší gól. Môže ho však dať Henty! Jasný, regulérny gól. Záumenský navyše nešťastne tečuje. Takúto asistenciu si rozhodne pripísať nechcel. Najskôr Paulio Rabiu. Od Záumenského sa lopta odrazila k Hentimu a ten mohol roztrhať sieť. Hovoril som o tej dobrej efektivite Slovana. S Dneškom majú na konte 53 striel na brány súpera. Že by Henty skúsil 54. Nakoniec je to Smrhal, ktorý dáva gól. Nakoniec to vyzerá tak, že Slovanisti pôjdu na reprezentačnú prestávku. Naozaj naladený extrémne dobre. Dobrá lopta. Badolo. Štišák ešte posunul Mazanovi. Výborne Abena, ale na dvakrát to skúša Mazan. Pozri sa na to, Laco. Vlastný gól. Tu je koniec. Keď vyhráte 5-1, mali by ste byť spokojní, ale v niektorým veciam mám výhrady v mužstvu, lebo aj cez polčas som musel zvyšiť, lebo nehrali sme tak, čo sme si relatívne povedali, alebo čo by sme chceli hrať, aj keď výsledok je dobrý, ale vieme hrať lepšie a chceli sme hrať rýchlejšie. Inkasovali sme, neviem, či 3-krát alebo 4-krát po štandardných situáciách, takže tam sa nám ten plán úplne rozsypal a super ukázal kvalitu na lopte, individuálnu, kombinačnú, takže dali sme mu veľa priestoru a cítil sa veľmi komfortne a preto odchádzame s takým debaklom. Pohronie ukázalo už v priebehu tejto sezóny, že je schopné hrať aj proti kombinačne a kvalitatívne lepším mužstvám, napríklad proti Trenčínu, kde siahalo na víťazstvo, ale toto bol diametrálne odlišný zápas. Štefanovi Zaďkovi nebolo čo závidieť, nevyšlo nič hráčom súpera. Laco Pecko, ktorý sedel včera vedľa mňa počas toho stretnutia, napríklad málo vnímal v hre Pohronia tú bojovnosť. Málo vnímal to, že Slovan nebolela tá cesta za ľahkými troma bodmi. No áno, bolo to prakticky jednoznačné víťazstvo, ale zase treba povedať, že Slovanu aj vyšiel ten úvod, jednoducho dali góly a potom sa ťažko hra. Pohronie môže konkurovať, alebo respektíve môže prekvapiť niektoré družstva, ako si povedal, ako je Trenčín, ale Slovan je zase kvalitatívne niekde inde posunutý a v tomto zápase dokonca vyžrali až úplne až na záver. Mali pár dní naozaj, alebo hodiny dokonca na prípravu, pretože hrali s Paokom veľmi náročné pohárové stretnutie. Uhrali tam remízu 1-1, mohli dokonca vyhrať. Samomraz tento raz v lige skóroval, ale proti Pauku mal trošičku smolu v zakončení. Kde vidíš Slovan v Európskej konferenčnej lige? Pre teba je ten výsledok možno do tej miery takým impulzom, aj keď je to stále len jeden získaný bod. Pauk je pred nimi ešte Kodaň, ale to druhé miesto je reálne. Nevadí, samozrejme, že aj veľa takých hráčov, ktorí prichádzajú alebo prišli do Slovanu len nedávno. Všetko sa to iba sadá. Je to vlastne taký prísľub do budúcna, že áno, dá sa hrať či s Paokom, či u nich, či doma, môžete získavať body a prakticky, ak vám vyjde ten zápas, tak môžete postúpiť bez problémov zo skupiny. Reprezentačnú prestávku využije Slovan na to, že odohrá pohárový zápas v Kováčovej. S trochou strany by sme mohli povedať, že je to dobrá destinácia, pretože zo pár tých zranených, ktorí stále chýbajú, sa tam môžu aspoň počas toho zápasu vysaunovať, ale
alebo vykurírovať stále bez Mladého Vajsa, bez Holmana, bez Lovata. Povedzme, Lovat toho neodohral vôbec veľa, odkedy prišiel do Slovana. Ale Holman s Vajsom pre teba sú straty, keby si povedal, ja neviem, na tej kvalite, že to uberá 10-15% celkovo mužstvu? No, nechcem sa púšťať do nejakého vyčíslovania tej kvality, ale sú nositeľmi kvality, sú nositeľmi myšlienky v tých družstvách. To, čo vlastne každé družstvo by chcelo mať nejakého takého hráča, ktorý presne vymyslí niečo naviac, dá neočakávanú prihrávku, rozhodne nejakou takou svojou individuálnou kvalitou. A toto sú dvaja hráči, ktorým im extrémne chýbajú. Za Pohronie nastúpili včera traja hráči, ktorí mali skúsenosti aj s dresom bratislavského Slovana. No a tou najčerstvejšou posilou bol bývalý reprezentant Richard Lási, ktorý si odkrútil debit. Navyše poprvýkrát nastúpil aj na nádhernom novom národnom štadióne. Aké sú jeho pocity, to nás zaujímalo. Tak veľa chlapcov tu nezostalo, odkedy som tu bol ja. Zopár ich tu ešte bolo, asi dvaja. Určite som sa tešil na tento zápas, lebo na tomto štadióne som ešte nehral a celkom príjemné spomienky. Ja si myslím, že to bude pre nás určite posila. Aj dneska ukázal, že naozaj je to kvalitný hráč, ktorý má, by som povedal, aj slušnú hráčsku minulosť a dnes bol u nás tým lepším hráčom. A treba mu držať palce, pretože Rišo Lásik zažil za posledné obdobie naozaj neuveriteľné veci a rozhodne nepríjemné. 20 mesiacov a 8 operácií. To je číslo, ktoré ukončí kariéru nejednému hráčovi. Včera viac než hodinu strávil na trávniku. Bolo ho vidieť, bolo ho cítiť. On určite tú kvalitu prinesie. Áno, ale zanechá to na ňom nezmazateľné stopy, pretože nie je to sranda. Ja viem, o čom hovorím, takisto som mal množstvo zranení a hráčovi to nepridá na pohode. Mohli sme to vidieť možno, že aj na prípade včera Maťo Škrtel, takisto mal nejaké problémy s lítkom, takisto ale teraz v prípade Lásika. Ja mu prajem všetko dobré, aby jednoducho odohral čo najviac minút a bude pre Pohronie určite posilou. Štefan Zaďko, ktorý na tej tlačovke rozprával, mimochodom nemôže počítať do budúcnosti, ak by bola akokoľvek blízka so synom Richarda Lásika, pretože malý Leo síce rastie ako z vody, má ho so spevačkou Tinou a pýtal som sa, či bude z neho raz futbalista a povedal, že viac inklinuje k golfu, no hlavne nech sa mu darí a nech ten vzťah športu má. No a k Štefanovi Zaďkovi ten už vlastne nemôže počítať s nikým, pretože včera sa ukončila jeho misia, skončil pravdepodobne aj na poste športového riaditeľa ako tréner definitívne, pretože prichádza nový kauč, 35-ročný Španiel Pablo Villar, ktorý naposledy trénoval tretiu čínsku ligu. Nie som si úplne istý, či tam chytajú signál z našej najvyššej súťaže a aký môže mať prehľad o tom, čo ho čaká. Mne sa tomu ťažko vyjadruje. Neviem, akože, jak vôbec došli k takémuto trénerovi. Pretože podľa mňa aj u nás na Slovensku máme množstvo kvalitných trénerov, ktorí by si zaslúžili šancu, alebo respektíve už aj dokázali tú svoju kvalitu. Máme ich tu dosť a hľadať zbytočne niekde mimo, za mňa ujím. Samozrejme, že prajem mu veľa šťastia. Pohronie je mimoriadne aktívne, možno až pre niekoho nečakanie na začiatku sezóny, pretože skončil Gergely Gery. Štefan Zaďko je skúsený tréner, bol síce vedený ako dočasný, ale pokojne mohol vydržať možno aj dlhšie, ale nepodarilo sa to mužstvo znovu nakopnúť. Vyzerá to tak, že niektoré rozhodnutia tam prichádzajú bez toho, aby na ne potrebovali stráviť 4-hodinovú diskusnú reláciu pod lampou, alebo ja neviem. Úplne to tak pôsobí. Myslím, že Štefan Zaďko síce bol ako tak vedený ako dočasný tréner, ale pozná celé toto prostredie, pozná hráčov a myslím, že pre Pohronie je dobrý taký lokálny tréner. Ako absolútny luxus podľa mňa pre Pohronie, aby mali Španiela trénera. Pohronie ostáva na dne Fortuna ligovej tabulky a ďaleko od toho dna nemá ani mužstvo, ktoré prechádza obrovskými starostiami a problémami, pretože mu chýba skoro 10 zranených hráčov a to rozhodne nie sú jednoduché starosti, s ktorými máte cestovať do Dunajskej Stredy. A zrejme aj bez Korovana extempore. Pri odchode z hracie plochy proti Trnave dnes zavážilo, ale sledujme Krstoviča vo šanci. Výborný tam. Lukáš, ale predsa len práve spomínaný Jánoš Hán ukázal inštinkt zabijaka. Bol v správny čas na správnom mieste a Zlaté Moravce od 5. minúty prehrávajú v aréne 0-1. Teraz má loptu Anzuana, Krstovič, Nikola Krstovič. Nemal to na strelu, ale dokázal sa v pokutovom území uvoľniť. Jeho prihrávku zblokoval. Kren ešte pokračuje tlak Dunajskej Stredy a v 9. minúte je to 2-0. Lamkelze bude manévrovať s loptou v pokutovom území. Zbavil sa Mondeka Lamkelze. Krstovič. Anzuana si zabehol za obranu. Ďalšia zaujímavá situácia. Fantastický Patrik Lukáč. Ciganiksová lopta. Lamkelze loptu iba pohľadil hlavou a ďalší
Excelentný Lukáčov zákrok, ešte ale nie je koniec. Patrik Lukáč tentokrát už bol faulovaný Jánošom Hánom, keďže pred prerušením hry bol faulovaný brankár Vionu. V záložnej formácii odbehať plných 90 minút. Aj preto hrá skôr na pozícii desiny voľného hráča. Teraz Kubila Yılmaz. Teraz je drvený. Tu si bezmocný. Pred začiatkom tohto kola aj patrilo 8. miesto. No a ešte môže pridať aj ďalší gól. Krásne to urobil Sendre. Korigovanie výsledku, ktorá môže prísť, pretože Peter Čeglej sa dostal k lopte za obranou Dunajskej Stredy, ktorá veľmi laxne pristúpila k bráneniu tejto štandardky. Minulý týždeň nám vôbec nevyšiel, nedarilo sa nám a ani šťastie nebolo na našej strane. Nevychádzali nám veci a bolo to naozaj náročné. Dnešný zápas bol teda len o tom, aby sme vyhrali. Som rád, že sa mi konečne podarilo skórovať a môžem povedať, že sa cítim ako súčasť mužstva. Na ihriskách superov nezískavame body a väčšine prehrávame, ale aj tento zápas nehrali sme až tak zle. Sme hrali otvorený futbal a rýchle dva góly zbytočné, kde nám trošku chýbalo nejaký jeden krok alebo polkrok a potom sa to už ťažko naháňa z Dunajského Stredu, kde musíme hrať už otvorený futbal a nás to potom strašne boli aj fyzických síl. Chýba nám iba niečo, nejaký detail, niekde možno trošku robíme nejakú chybu, ale mužstvo není zle poskladané, kvalitné, máme niečo za sebou, máme aj mladých chlapcov, sme tu aj starší, skúsenejší a zatiaľ je to také frustrujúce, ale verím, že ono sa to zmení. Dať dva góly vonku Dunajskej Strede rozhodne nie je zlá bilancia. Inkasovať 4 znamená, že ostávate naďalej s pohroním. To je prípad Zlatých Moraviec ako jediné dve mužstva, ktoré vonku nezískali zatiaľ ani bod. Prebehli médiami trošku špekulácie, že Noro Hrnčar by mal nahradiť Ľuboša Benkovského. Klub to rázne popiera. Ani neuvažuje o trénerskej zmene, pretože tie výsledky v súčasnosti pripisuje práve obrovskej marotke a naďalej pracuje trpezlivo a systematicky s tým, čo má a s tým, čo sa mu podarilo vybudovať a dosiahnuť minulej sezóne, hoci tá tabuľka pre nich krúta. Áno, je to kruté. A treba si uvedomiť, že Zlaté Moravce minulú sezónu vlastne urobili historický úspech v podobe toho, že sa dostali do tej hornej šestky pod vedením mladého, talentovaného trénera Luba Benkovského, ktorý samozrejme, že dostal dôveru, naplnil ju a prečo by ste ho vlastne po nejakých 10 kolách akože hanili? Keď viete objektívne príčiny. Samozrejme, že v mnohých zápasoch ťahli za kratší koniec aj kvôli tomu, že nemajú už takého toho strelca, nemajú Balaja, nemajú Hrnčára, ale musia ich nahradiť inými hráčmi. A to je nejednoduché. Jánoš Hán dal dva góly, na ňo sa veľmi dobre pozerá. Je to určite výborný futbalista, vládca maďarskej ligy, minulej sezóne niečo musí vedieť. A už si to odomkol a otvoril aj v Dunajskej Strede, kde sa môže zastaviť. On takisto má pred sebou ešte plejádu zápasov za Dac a hnaný divákmi, hnaný tým prostredím, hnaný tlakom, ktorý na Dac je vyvíjaný, pretože začali veľmi zle. Môže explodovať naďalej? Bez pochyby, ja som o tom presvedčený. On hneď ako nastúpil, vlastne si pamätám na jeho prvé minúty, vôbec prvý kontakt s loptou, hneď proste ukázal dobrý výber miesta, kvalitu pri zakončení a naozaj iba šťastičko mu chýbalo. To si ho práve teraz našlo a je gólový. Je to typ hráča, ktorého tá lopta vyslovene hľada a myslím, že on sa nezastaví len tak. 6 gólov, to bola unikátna ukážka reklamy na futbal z Dunajskej Stredy. Rovná polovica, teda 3, sa zrodila v zápase Seredia a Senice. Takisto bolo čo sledovať až do úplného konca. Roko Jureškin 29. septembra oslavil svoje 21. narodeniny. Teda v stredu uvidíme, či si pridá darček svojim narodeninám a je to tak! Spomínal som to strieľanie gólov, ktoré momentálne je v Seredi značným problémom. No a práve Jureškin, teda prvým hráčom, ktorý dokázal v tejto sezóne dať viac ako jeden gól. Čo tam musí byť? Aká intenzita? Šubera. Aká intenzita byla? Jurdík, Šubera, prihrávka s hlavačkou prvej. Sukisa je vyrovnané. 1-1, 34. minúta. Na tú spoluprácu medzi Jurdíkom, Šumberom a Sukisom.
dnešnom stretnutí kombinuje s Iglesiasom a Hašom. Pád v pokutovom území, keď sa nedovoleným zákrokom prezentoval Milan Šimčák, no a ten v prvom dejstve ako jeden jediný hráč videl žltú kartu. Do konca stretnutia nezmení, pretože Sereď je v početnej výhode. Radiš vo vsadovom postavení nebol a môže streliť vedúci gól. Tomáš Hučko, ten zajtra oslávi svoje 36. narodeniny. No a vedúci gól do siete Senice by bol ideálnym darčekom. Radič, Roman Haša, Sereď, ide do vedenia. 94. minúta a druhý gól českého forwarda v tejto sezóne má v dnešnom zápase cenu zlata. A to znamená, že Marek Mastiš ukončil zápas, ktorý skončil 2-1 pre Sereď. Pripravovali sme sa na Emila Sukisu, pretože naozaj má formu, všetky nebezpečné akcie, Senica hrá na neho, dostáva sa do nich, čo sa potvrdilo. Rozostavenie sme zmenili, šli sme na 4-4-2 klasicky s dvoma hroťakmi a verili sme, že to urobíme, ale hovorím, Senica naozaj bojovala fantasticky, sme sa nedostávali do nejakej čistej šance a už to vyzeralo na remízu, ale tam sme robili všetko preto, aby sme to, jak sa hovorí česky, urvali ten výsledek a to sa nám podarilo. Naposledy sme vyhrali Brne, ešte keď sme bol tréner Karvinej, takže je to taká symbolika. Ja vždycky na tie narodeniny vyhrávam, bo tak by som ich mal každý deň. Tak. Dlho nám trvalo, než sme si zvykli nejaký tempo a dostali sme rýchle branku. I když sme byli pod tlakem, tak sme dokázali vyrovnať. Pak sme sa nechali díky laxnímu bránení a faulum nechali vyloučiť hráče. Kluci sa semkli, odpracovali to až do konce a bohužiaľ sme neuhlídali niekde poslední standardku a díky tomu sme vlastne ten zápas stratili. Seničania stratili nielen zápas, ale majú veľké problémy aj čo sa týka zranení, pretože na tomto stretnutí by pokojne mohol byť aj filmový štáb, ktorý by tam točil niečo zo zdravotného prostredia alebo niečo pre lekárov, pretože keď to len zoberiem dokopy, dve rozbité hlavy, otraz mozgu, zlomená ruka Elvisa Sukisu, ktoré už vidíte takto po zákroku, myslím, že v Hodonine, alebo kde to bol na vyšetrení. Zatiaľ nevedia Seničania, na ako dlho im Sukisa najlepší strelec bude chýbať, ale strata je to citeľná. Toto je veľký problém, lebo Sukisa je veľmi zaujímavý hráč, ktorý dokáže veľmi dobrý v tých kľúčových situáciách, ktoré vlastne rozhodujú. Teraz tiež ťažká prihrávka na hranici pokutového územia. Fantastický prvý dotyk a s druhým dotykom veľmi pekne uložil tú strelu, tú golovú strelu. V týždni určite Seničania gratulovali napríklad Kastanedovi, ktorý je kapitánom Šerifu Tiraspol, je to bývalý ich útočník, bývalá hviezda Fortuna ligy. A Sukisa by mohol byť ďalšie takéto trumfové eso, ktoré Záhoráci vytiahnu. Možno majú nejaký špeciálny feeling na takýchto. Je to možné a samozrejme, že ako zapracujete takto to strelca, respektíve aj v našej lige, ako náhle sa vykope, bude mať nejakých 10 gólov na konte, tak si ho môže vyhľadnúť niektoré zaujímavé družstvo. Suky sa snáď využije reprezentačnú prestávku na to, aby sa doliečil a bude robiť všetko preto, aby jeho výpadok bol čo najkratší. Pozrieme sa na tabuľku strelcov aktuálne v našej najvyššej súťaži a tu práve senický forward vedie pred Jakubom Kadákom, ktorý je na 5 góloch rovnako ako Trnavčan Milan Ristovský. Ristovský to je takisto zbraň hromadného ničenia. On keď bude mať priestor, keď budú tie situácie a modely, ktoré Trnava bude rozvíjať a šiť jemu na mieru, on je gólový hráč. To áno, ale musí mať adekvátnu podporu, lebo aj v včerajšom zápase sa cítil ako Kevin Sand doma. Takže jednoducho musí mať dostatočný prídel prihrávok kvalitných do toho pokutového územia, alebo pred neho. Ale včera ho vôbec nemal. Myslím, že už dvakrát si spomenul ten zápas, ku ktorému smerujeme. Je to záver našej relácie, čo sa týka zostrihov, rozhodne nie, čo sa týka rubrík. Takže keď už to Maťo tak veľmi privoláva, prečo by sme sa nemohli pozrieť? Nech sa páči, tu je šláger kola medzi Trenčínom a Trnavou. Štandardka Romana Procházku, ktorá príde až po tom, čo Erik Gemzický dohovorí hráčom v pokutovom území a teraz teda príde k exekúcii priamého kopu. Procházková prúdka, lopta, veľká šanca pre Trnavu. Martin Škrtel bol blízko ku gólu, po tom, čo sa lopta zrejme po kukučkovom zákroku odrazila od žrde. Meď ale o loptu po súboj s Tvárdzikom prišiel Bamidele. Tvárdzik! Konečne sme videli niečo futbalové v dnešnom zápase. 49. minúta zápasu. Výborný kukučkov zákrok po zakončení Filipa Tvárdzika. Bamidele s
sa cez Piresa nepretlačil, avšak Pires robí chybu, ruka to samozrejme nebola, ale Vlasko sa dostal do zaujímavej pozície, netrafil však bránu. No ale Erik Emzický si to ide pozrieť sám, takže predsa len z toho ešte penalta byť môže. Pires mal ruku ďaleko od tela, ale či sa bude pískať penalta, no. Toto bude zrejme záber, ktorý rozhodne o tom, či sa bude kopať penalta alebo nie. Ako sa rozhodne Erik Emzický, nezávidím mu to. Ale ukázal na bielý bod. A Trnava v Trenčíne vyhrala v nadstavbe minulej sezóny 1-0 po gole Ristovského z penalty. Teraz Tvárcik poslal Kukučku na druhú stranu a stovky divákov červeno-čírnych farieb sa na štadióne na Sihoti radujú. V 53. minúte Tvárcik posiela Trnavu do vedenia. Snaha spraviť ešte niečo s výsledkom. Dopredu sa vysunul už aj Kelvin Pires, ktorý vymýšľa veľmi dobrú prihrávku Azangovi. Pardon, samozrejme Galimu. A veľkú šancu mal na hlave Eduvi Ikoba, ktorý mohol byť nakoniec hrdinom v 95. minúte, ale hlavou loptu neusmernil do brány a je koniec. Trnava v 10. kole zvíťazila na trávniku AS Trenčín 1-0 vo viac menej bojovnom zápase, ktorý rozhodol pokutový kop Filipa Tvárcika z 53. minúty. Je 10 zápasov a títo chalani 7-krát uhrali nulu. Proste majú kvalitu, funguje nám systém a sme radi, že sa držíme toho Slovanu stále. Mali sme kvázi platonický tlak, ale boli sme dnes bez šanci. Nehrali sme ofenzívne to, čo sme chceli. Nedokázali sme sa presadiť, nedokázali sme sa dostať do tých priestorov a to v podstate rozhodlo. Treba povedať, že Trnava bránila veľmi, veľmi zodpovedne, veľmi kvalitne, čo nám spôsobovalo problémy. Brankár Takáč drží svoju neprestrelnosť už 311 minút, čo je nový Fortuna ligový rekord aktuálnej sezóny. Michal Gašparík práve na toto narážal, ozaj 7 čistých kón, 7 víťazstiev pre Spartak a kontakt telo na telo s bratislavským Slovanom, čo je obrovská pozvánka po reprezentačnej prestávke, pretože práve Spartak sa stretne s Belasími, verím, že v najsledovanejšom zápase, možno jesene. Tento zápas, ku ktorému sa chceme vrátiť, sklamal ťa trošku, možno to úrovňou čakal si viac, alebo sme všetci čakali viac gólov, alebo to bolo tak, ako si predpokladal. Ja som čakal práve, že budú trošku ofenzívnejšie obidve družstva. Trnava takisto ambícia na titul, respektíve vyzerá to tam tak, že by mohli tam miešať karty a čakal som, že také družstvo jednoducho bude viac dominantnejšie. Nebolo to tak, ale sám to poznám, že jednoducho takéto zápasy bývajú najcennejšie. Kedy vám možno, že herne až tak veľmi nevychádzajú niektoré veci, ale dokáže to vyhrať ten zápas a získate 3 body. Ako predpokladáš, že to bude pokračovať či už s Trenčanmi? Hovoril som, že na tom domácom štadióne by to potrebovali možno nastaviť tak, aby prichádzalo jedno víťazstvo za druhým, aby to bola pevnosť pod hradom Matúša Čáka. Chýbajú im ozaj tí diváci, ktorí sa tam nejako nevedia dostať? Tak zrejme si treba naučiť toho fanúšika. Ten štadión je nový, čo by mohlo byť lákadlo. Lenže dlhú dobu vlastne nemali ten domáci stánok, čo môže vlastne byť za vznikom tohto, že zatiaľ tí fanúšikovia tam nechodia. Prídu noví, ale treba to samozrejme čas. Nie je to len tak lusknutím prstu. Dvaja hráči, ktorí sa veľmi dobre poznajú z reprezentačného pôsobenia a pozná ich celé Slovensko, Erik Jendrišek a Martin Škrtel, skrížili svoje zbranie. Jendrišek má fantastickú streleckú formu na strane druhej. Škrtel, odkedy hrá za Trnavu, ešte Spartak neinkasoval ani jeden gól. Nakoniec spokojnejší predsa len mohol byť Martin Škrtel. Jendo stále nepríjemný, stále na jeho vek je dosť behavý, takže bolo to náročné, ale som rád, že sme mu nedovolili skórovať takisto ako druhým hráčom Trenčína. Vezieme si 3 body, čo bol náš cieľ a sme spokojní. Tak aj Škrtel je nepríjemný, myslím si, že zo pár rán som si od neho dneska odniesol. Dobre, že zajtra si to môžem, alebo tento týždeň vlastne reprezentačný si to troška dám dokopy, lebo tiež mi tam zo pár razy pritvrdil a som rád za tieto súboje. Trenčína sme priviezli aj moment kola a tým je samozrejme situácia, ktorá celý zápas rozhodla. Penaltový stret a pokutový kop prospekt Trnavčanov, ktorý Tvárcik chladnokrvne premenil. Maťo, videl si to, znova sa k tomu môžeš vrátiť, uležalo sa ti to v hlave. Bola, nebola?
Najprv samozrejme, že ja som si hneď som vyriešil, že sa jednoznačná penálta, pretože tu je jednoznačná ruka. Ale ako náhle vidíme zo spomaleného záberu, Vlasko ešte pristúpil Piresovú nohu. Čiže ak to môžeme riešiť chronologicky, tak tu je presne. Najprv bol faul Vlaska na Piresa, až potom bola Piresová ruka. Čiže za mňa nie. I keď samozrejme hneď prvotne každý pozeral na kontakt rúk. A to by sa ako nedovolené hranie rukou zrejme posudzovalo, hoci opačný názor má tréner Trenčína Peter Hlinka. Aj rozhodná štandardná situácia, ktorá z môjho pohľadu ťažko sa mi to hodnotí, ale ťažko, ani by som sa k tomu nechcel vyjadrovať, pretože tú ruku, bezposledná blízkosť a tá ruka patrí k telu a svojím spôsobom tam nebol neprirodzený pohyb. A pravdu hovorí o tom, že pokiaľ je ten pohyb neprirodzený a pokiaľ tá ruka ide k lopte, čo v tomto prípade nebol, nebol ten prípad, takže neviem, ale nechcem sa k tomu vyjadrovať. Čomu sa my ale chceme a musíme rozhodne vyjadriť je Vojo, hráč mesiaca, skončil sa september. Mali sme opäť množstvo vynikajúcich hráčov, z ktorých sme vyberali, respektíve vyberala 7 člena komisia a tá určila víťaza. Vojo, hráčom mesiaca sa stáva Erik Jendrišek. Veľká gratulácia Erikovi a možno tvoje okomentovanie toho, čo Erik v súčasnosti predvádza, pretože bol to muž, ktorý nám v reprezentácii urobil veľmi veľa radosti svojimi gólmi, pamätnými zásahmi v Nitre. Strašne veľa vecí mu nepadlo, hoci túžil práve pri tom comebacku na Slovensku tam dávať góly a v Trenčíne to ide skvele. Ja som veľmi rád, že taký hráč ako Erik Jendrišek si našiel opäť cestu na slovenské trávniky a mladší hráči si o ňom majú veľmi veľa čo učiť. Je to kvalitný zakončovateľ, dokázal to teraz v ostatných kolách, i keď samozrejme v tomto úplne ostatnom zápase, ktorý sme si aj rozoberali, sa golovo proti Maťovi Škrtelovi a proti celej Trnave nepresadil, ale nič to nemení na tom, že je veľmi kvalitný. Ten úvod sezóny samozrejme, že nedostával až toľko príležitostí, ale aj on si musel zvyknúť aj na Trenčín, aj na možno umelú trávu a na ten špecifický trenčiansky tréning, ale je späť a je opäť platný aj opäť golový. Takže aspoň táto dobrá správa určite Erika potešila po prehratom dueli s Trnavou. Teším sa z toho samozrejme, že tie moje výkony zaujali. Niektoré góly aj pomohli mužstvu k nejakým ziskom bodov a dúfam, že tá forma vydrží čím najdlhšie. Je to cena pre celé mužstvo, lebo samozrejme ani ja by som tie góly bez spoluhráčov nedal, takže je to ocenenie pre celý Trenčín, ako aj hráčov v šatni. Takže ja som dostal príležitosť, podarilo sa mi streliť góly a na tie góly to mužstvo pracovalo, tak to ma teší, ale vrajím, to postavenie v tabuľke mohlo byť aj lepšie. Erik Jendrišek bude mať ešte dosť príležitostí na to, aby pridal ďalšie góly a pomohol tak Trenčínu posunúť sa v tabulke aj na tie želané priečky. Ja si teraz želám, aby sme vám ukázali, ako vyzerá zostava kola číslo 10 a sú tam silné mená. Saras bráne, Tvardzik, Maslo, Koša, to je trojčlená obrana, silný stred, Žovčák, Takáč, Rabiu či Lamkelze a vpredu všetko strelci uplynulého víkendu, Hentihan aj Regály. Maťo, táto zostava by nás určite dobre reprezentovala. Bez pochyby. Samozrejme, že táto zostava disponuje podstatnou kvalitou. Väčšinou sú to takí tí kvalitní strelci, ktorí sa alebo presadili gólovo, ale je tam aj vekovo dostatočný rozptyl. Keď si zoberieme Košu a Žovčaka, tak jednoducho tam naozaj je podstatne veľký vekový rozdiel, ale obidva dokázali tú svoju kvalitu na ihrisku a zaslúžene sú v zostave kola. Teraz v zostave kola, ale v tom najbližšom kole, ktoré príde po reprezentačnej prestávke, viacerí z nich už opäť ako súperi. Ako bude vyzerať kolo číslo 11? Keď sa po reprezentačných povinnostiach viacerí vrátia do svojich klubov, Liptovský Mikuláš Trenčín, Pohronie Ružomberok, Senica Michalovce či Zlaté Moravce Sereď sú fajn 4 zápasy, ale skutočným lákadlom by mali byť predovšetkým duel Jemeška Žilina DAC a hlavne ultrasledovaný zápas medzi Spartakom Trnava a Bratislavským Slovanom 17. oktobra od 17. hodiny. Určite veľa divákov môže, verme teda, že budú opatrenia tak nastavené, ísť na štadión a hlavne aj sledovať náš priamy prenos. Kam by si sa ty priklonil? Vidíš to na víťazstvo jedného, druhého, prípadne 0-0, nudný futbal, takticky? Ja by som ostal v také diplomatické rovine a myslím, že vyhrá Slován. Z dôvodu akého? Pretože ja Slován, videli sme tie zápasy proti náročným súperom s Dunajskou Stredou, so Žilinou, smeje sa, počkaj, zdá sa, že máš viac informácií ako ja, že tí ťažší súperi zatiaľ Slovanu zatápali. Áno, áno, ale ja si myslím, že Slován má dostatočnú kvalitu na to, aby sa dokázali presadiť. A Slován potrebuje výzvy. Výzva je prekonať trnavskú obranu.
A tá je naozaj veľmi veľká, veľmi výrazná, pretože trnavská obrana, už sme to dnes povedali, inkasovala iba 4 góly. Martin Škrtel má formu, aby možno mohol pomýšľať, ale to by mu ten čertík tu na pleci musel hovoriť, pretože on už to uzavrel. Ešte o reprezentácii? Ja by som si to prial, lebo Škrťo je podľa mňa aj dokazuje aj teraz aj s tou svojou výkonnosťou, že jednoducho má ešte čo odozdať futbalu, vôbec slovenského futbalu, otázka na akej úrovni, ale s tými svojimi skúsenostiami podľa mňa by bol ešte stále platný hráč. Keď už si sa tak typovo rozbehol, tak schválne buď frajer, pretože potrebuje body aj národný tým, čaká nás Chorvátsko, Rusko, oba zápasy vonku, my sme v situácii, kedy nie je priestor na alibizmus, kde je ľahšie vyhrať dnes? Ak to nie je na konzole. Tam asi najjednoduchšie, áno. Najmä keď máte možnosť opakovať ten zápas. Ja si myslím, že Rusko je pre nás také hrateľné družstvo, ale treba byť odvážny, treba byť jednoducho zobrať naozaj tú svoju kvalitu a ukázať ju na ihrisku. A ja si myslím, že určite aspoň jednom zápase vyhráme. Bodaj by sme vyhrali v obidvoch a boli by sme reálnym hráčom o postup. Tá skupina je veľmi vyrovnaná, je otvorená. Otvorená je určite aj naša Fortuna Liga, ktorá bude po pauze pokračovať. To, čo je v nej najzaujímavejšie pred nami, sme si povedali. Pred nami dvoma nepochybne je ešte nejedno takéto príjemné stretnutie, za ktoré ti aj dnes ďakujem. Veľmi pekne ďakujem aj ja. A vám rozhodne chcem poďakovať za pozornosť a dať do pozornosti zároveň aj to, čo pre vás chystáme a pripravujeme po tom, čo sa reprezentanti opäť vrátia do svojich klubov. Takže zachovajte naďalej svoju priazeň Fortuna Lige na našej obrazovkách. Všetko dobré a dovidenia.